Predstav si, že máš v sebe zabudovaný legálny doping, ale vždy, keď otvoríš ústa, tak ho úplne vypneš. Stále trénuješ viac a viac a viac a potom sa divíš, že sa nezlepšuješ. Prečo asi? Pretože dýchanie ústami versus dýchanie nosom je obrovský rozdiel. Aký je teda rozdiel medzi dýchaním nosom a dýchaním ústami? Nos je na dýchanie, ústa sú na kecanie. To je základ, ktorý si zapamätaj. Ako náhle dýcháš nosom, vzduch, ktorý dýcháš, ohrieva sa automaticky na 30 až 42 stupňov. Čiže aj keď je vonku mráz, tak ten vzduch sa ti automaticky ohrie. Čiže ty síce dýcháš studený, ale okamžite ho ohrie na spomínaných 30 až 42 stupňov. Zvlhčí sa, čiže ty berieš tú správnu vlhkosť do tela. A zároveň, na druhú stranu, keď dýcháš ústami, teplota sa takmer vôbec nezmení. Čiže si vieš predstaviť, keď sa nadýchneš studeného vzduchu do priedušiek, čo sa tam asi stane. Vezmi si to už len na výdychu. Keď vydychuješ nosom, vydychuješ vzduch, ktorý má okolo 34 stupňov. Keď vydychuješ ústami, vydychuješ vzduch, ktorý má zhruba 37 stupňov. Na druhú stranu, poďme si spraviť malý test. Vezmi si toto zariadenie do ruky. Vydýchni nosom na obrazovku. Uvidíš, aká plôžka sa ti tam malička spraví. Vezmi si výdych ústami. Tá plôžka je oveľa väčšia. 20 až 30% vlhkosti ide zbytočne z tela von. Čo je obrovský rozdiel, keď niekto napríklad behá alebo len sa prechádza. Ideš hoci kde inde a potrebuješ sa napiť. Prečo? Pretože strátiš obrovské množstvo vlhkosti. Ďalšia obrovská výhoda pri dýchaní nosom je tvorba oxidu dusnatého. To je taký plyn, ktorý nie každý pozná a nie moc sa vyučuje. Je to dezinfekcia pre telo, keď sa nadýchneš, tak sa ti vyčistia všetky baktérie, zničia sa akékoľvek zárodky a ty dýcháš krásny čistý vzduch. Naopak, čo nemôžeme povedať pri dýchaní ústami. Dýchanie ústami je niečo ako keď ideš nejakým športovým autom na ručnej brze, zničíš to auto, je to hlučné, odoberie to hrozne veľa energie, tak si to predstav, ako to vzťahneš na seba. Čo teda môžeš robiť? Pri najbližšom tréningu alebo keď sa len voľne prechádzaš, skús sa sústrediť na dýchanie nosom. Ako náhle máš nejaký tréning a ideš rýchlejšie a unavuješ sa, tak spomal, dýchaj nosom, predýchaj si to v kľude a potom znova pokračuj v tréningu. Pošli to svojmu kamarátovi, ktorý taktiež športuje a uvidíš, ako sa môžete navzájom posúvať ďalej.